Možno kým tak začneme. Ja som zvedavý človek a ak sa vám bude chcieť trocha interagovať, tak by som bola rada, keby ste mi napísali, že odkiaľ ste sa prihlásili, aby som možno mala takú akú predstavu, z akých miest ste, či zo Slovenska, možno niekto je z Českej republiky, takže kľudne mi môžete napísať do chatu, odkiaľ Bratislava. Tak to sme dve. Ja vám volám z Bratislavy, teda mám tento hovor. Hmm. Bratislava, Orava, Olomouc. Vítek, místek. Vítajte. Je pekné pozorovať, ako nás ten online svet dokáže spojiť z viacerých strán, takže z toho som veľmi rada. Mm. A ako som sa aj teraz pýtala na to, odkiaľ ste, tak sa budem pýtať aj počas tohto dnešného dňa. A už si vy môžete zvoliť, že akým spôsobom by ste chceli alebo nechceli interagovať. Vedzte, že rande so sebou je priestor, aby ste si ho užili tak, ako vy potrebujete dnes. A možno dnes chcete byť v roli pozorovateľa, alebo chcete byť v roli toho, kto sa aktívne zapája, alebo sa chcete zapájať tak, aby vás nebolo vidieť, počuť, ale že možno niečo tak napíšete, je to naozaj na vás. Jediná jedna vec je, že dnes, keď budeme pracovať so zdrojmi, tak troška budem potrebovať aj takú vašu spätnú väzbu pri jednotlivých krokoch, s ktorými budeme pracovať, aby som vedela, že kde sa hýbeme a kde asi aktuálne sme. Ja by som pomaličky teda naozaj začala. Ak niekto ešte príde, tak ja ho schválim, ale už je čas. Tak teda vítajte na druhom dni Rande so sebou Week, čo je vlastne už tretí event Rande so sebou. Týmto eventom sa snažím priblížiť, akým spôsobom vlastne môžeme pracovať na sebe a zároveň, ako vieme, si pomôcť a možno tak ako keby, že rozšíriť tie nástroje v rámci nášho emočného zdravia. Ako sa cítiť lepšie, ako sa cítiť ľahšie. A tým, že somatický coaching alebo somatická terapia nie je ešte taká rozvinutá, nedalo mi nespojiť sa s mojimi kolegami, aby sme vlastne vytvorili takýto priestor, v ktorom sa môžete inšpirovať, v ktorom môžete už rovno niečo zažiť a aj sa dozvedieť. Možno niektoré informácie, ktoré budete počuť, už ste niekedy počuli, možno budú pre vás úplne nové, možno si ich tak potvrdíte, prípadne si ich pripomeniete, pretože v dnešnom dni, alebo teda dnes, máme takú veľkú kopu informácií, ktoré k nám prichádzajú z rôznych strán, od kníh cez sociálne siete, čokoľvek. Takže uvidíte sami. Ja by som ešte spravila také krátke intro do včerajšieho dňa. Včera sme sa práve venovali takému jemnému pohybu cez ošovedenú meditáciu. Samotný ten pohyb bol tiež zdrojom, teda tou témou, ktorej sa venujeme dnes. To stretnutie bolo nahrávané a všetky tie nahrávky potom dostanete, keď budú spracované, takže ja vám budem posielať e-mail a ak by niekoho zaujímala práve tá téma včerajšieho dňa, tak sa môže cez ňu prelúskať a pozrieť si ju. Takže všetky vlastne jednotlivé stretnutia budete mať nahraté, len teda chvíľku strpenia, lebo moja práca je somatický coaching, ale nie je úplne grafické, teda video spracovanie, takže keby náhodou to trocha meškalo, je to iba kvôli tomuto, ale určite ich dostanete. A my sme vlastne včera začali teda práve tým vnímaním a práve orientáciou, ktoré sú kľúčové aj pre dnešné stretnutie, ale my budeme pokračovať ďalej v tej téme zdrojov.
A aby som sa vám teda predstavila, kto ma možno nepoznáte, tak ja som teda Lucia Randová, som traumainformovaná somatická koučka, ktorá pracuje s viacerými modalitami, ako je napríklad modalita Compassion Inquiry od doktora Gabora Mate, ale zároveň aj Somatic Experiencing. A práve s metodou Somatic Experiencing budeme pracovať aj dnes, pracovali sme včera a budeme aj zajtra. A ja vám o nej a dozviete sa určite ešte v priebehu dnešného bloku o tej metóde viac, ale aby som to tak zhrnula, tak vlastne táto metóda naozaj pracuje veľmi jemne a s tým, že počas toho, ako žijeme, či už dnes a máme toho veľa, či už je to v práci alebo v osobnom živote, prípadne sme v minulosti zažili rôzne stresové udalosti, alebo teda nazvem to traumatické udalosti, ktoré sa u nás nejakým spôsobom poznačili v našom tele, a ktoré sa dnes prejavujú ako nejaká úzkosť alebo stres, napätie, tak my v Somatic Experiencingu pracujeme s tým v prvom rade, aby sme vytvorili u klientov väčšiu rezilienciu. Tá sa deje práve cez zdroje. A zároveň tou rezilienciou vlastne pomohli nervovému systému vybiť prebytočný náboj toho stresoru, ktorý k nám prišiel. Takže naozaj pracujeme veľmi jemne, pracujeme veľmi kreatívne a veľmi pomaly. Tak ak by sa vám dnešný deň zdal, že hovorím pomaly, tak to je naozaj, že naschvál a má to tak byť a je to kvôli tomu, že to rýchlo, náhle a veľa je, keď zatvoríte notebook a to pomaly a jemne je tu. Takže sami uvidíte, ako to bude na vás vplývať, či to bude pre vás príjemné, nepríjemné a iba to tak pozorujte, bez akéhokoľvek nálepkovania. Ja som si tu spravila takú maličkú štruktúru, aby som na nič nezabudla. Jeden z tých bodov, ktorý vám chcem teda ešte raz spomenúť, že naozaj cíte sa ako doma a viem, že keď to nahrávame, je to online, je to možno náročné, ale naozaj je na vás ako dnešný deň. Pojmete, ako si ho užijete, či budete teda chcieť si to naozaj akože zažiť na 100%, alebo teda iba pozorovať. Čo je ale dôležité, že snažte sa, keď už sme na tom rande, vytvoriť si ten priestor, aby ste sa vycítili príjemne. Aby teda ste mali niekde vodu na pitie, aby ste dokázali sa pohodlne usadiť do vašej stoličky alebo možno do gauča, na ktorom uvidíte sami. Ak budete pracovať a akoby na 100%, že vnímať, čo budeme robiť, tak je lepšie sedieť ako ležať, pretože keď ležíme, tak môže sa stať, že zaspíme. Takže iba taká maličká vec. A ja som do tých inštrukcií aj napísala, že prineste si možno niečo, čo sa vám páči, čo je pre vás príjemné. Ja mám sviečku, ktorá je mne príjemná, ktorú si vždy zapalujem aj pred každou session s mojimi klientmi. Takže čokoľvek, možno ešte by ste potrebovali mať na tom stole niečo príjemné, obrázok, čokoľvek, alebo niečo, čo môžete držať v rukách, tak je to na vás. Aby som teda začala hovoriť o zdrojoch, tak mňa by zaujímalo, a keďže teda som povedala, že som zvedavý človek, keď poviem slovo zdroj, že čo to pre vás znamená, že ako možno si vykladáte to slovo zdroj, ktoré vlastne v preklade v angličtine je resource. Takže ak náhodou niekomu niečo príde ako odpoveď, že čo by to pre neho mohlo byť, môže to byť niečo konkrétne, môže to byť vysvetlenie toho slova zdroj, tak kľudne mi napíšte do chatu. A zdroj je vlastne samotná terminológia v rámci Somatic Experiencing, takže budem ju používať, ale môžeme ju nahradiť aj za niečo ako baterka. OK, niečo, čo nás vedie, intuícia, alebo zdroj energie, čo človeka nabíja. Aktivity, ktoré mi dodávajú pozitívnu energiu. Ďakujem Klaudinka, ďakujem Zuzka.
A kľudne máte priestor aj ďalší, reagovať na to, čo vlastne pre vás znamená zdroj a nič nie je zlé, nič nie je dobré, že poďme sa na to pozrieť naozaj tak otvorene. Práve to, že sa zapájame, nám aj rozširuje nejaký ten obzor poznania a ja vám potom vlastne o tom poviem viac. Takže dám ešte chvíľku, by náhodou chcel niekto. Stretnutia s blízkymi, príroda, rozhovor, cestovanie, pohyb. Mhm. Ďakujem veľmi pekne. Máte napísať sadám, tak ďakujem vám veľmi pekne. A kľudne, ak sa ešte bude chcieť niekto zapojiť, tak ja si to potom prečítam. A keď hovoríme o zdrojoch, tak naozaj hovoríme o niečom, čo nás podporuje. A keby sme išli naozaj do tej minulosti a do situácií, ktoré sme mohli zažiť v minulosti a neboli úplne príjemné, tak náš učiteľ Peter Levine hovorí, že trauma nie je len samotná udalosť, alebo teda nevzniká samotnou udalosťou, ale vzniká aj tým, že sme nemali v tej danej udalosti dostatočnú podporu. Že sme nemali to, čo by vlastne dokončilo reakciu nášho nervového systému na ohrozenie nejakou hrozbou. A my vlastne dnes budeme práve pracovať s tými zdrojmi, aby sme pracovali s tým, keď dnes zažívame možno nejaké napätie, keď prechádzame nejakú náročnou situáciou, keď možno sme zahltení, lebo je toho veľa okolo, tak budeme pracovať práve s tým, aby sme nejakým spôsobom zazumovali, ako ten zdroj nám môže pomôcť, čo pre nás znamená a zároveň aký má vplyv na naše telo. Pretože tie zdroje netreba vnímať iba kognitívne, teda ich pomenovať, ale naozaj aj navnímať, aké sú pre nás. A my s tým teda dnes budeme pracovať. Keď hovoríme o zdrojoch, tak hovoríme o interných a externých zdrojoch a my vlastne s jednou touto časťou budeme dnes pracovať. A ja som si zobrala takú gumu. A včera som mala Hobermanovú guľu, takže to si môžete pozrieť potom v tej nahrávke. Ale zobrala som si takúto gumu, na ktorej by som vám chcela znázorniť, akým spôsobom reaguje náš nervový systém a vy mi tiež môžete napísať, aké to pre vás je, keď to vidíte. Takže ja som si ju takto stočila, aby som ju mohla lepšie natiahnuť a budem vám ukazovať také dva pohyby. Jeden je takýto a druhý je takýto. Takže máme jeden pohyb a potom máme druhý. Ak by ste niečo k tomu chceli povedať, možno ako to na vás pôsobí, alebo ak už ste pracovali s témou nervovej sústavy, možno čo to znamená to natiahnutie a práve to uvoľnenie. Skúsim teraz tomu dať akoby aj nejaký taký rytmus a začínam vlastne s takýmto rytmom natiahnutie a uvoľnenie, natiahnutie, uvoľnenie. A možno vnímajte, ako to na vás pôsobí, keď sa pozeráte na tento rytmus toho naťahovania a uvoľnenia. Možno aký je váš dých. A spravím ešte takých 3-krát, aby ste mohli pozorovať a vnímať. A teraz zmením ten pohyb a pôjdem do takého natiahnutia. Možno vidíte, že sa mi teraz sú ruky, teraz to robím aj trocha na schvál. Môžem s tým pohybovať hore-dole, ale je to natiahnuté. A potom idem do takého skôr stiahnutia, uzavretia, opäť natiahnutia. Úplne na maximum. Vidíte, už sa to až trasie. Moje ruky sa trasú, toto je fascinujúce. A potom opäť do nejakého takého stiahnutia, otvorenie, zavretie. Stále pracujem ako keby s tým druhým, takým neúplne rovnomerným a
Ja by som možno chcela vedieť, že ako na vás pôsobil ten prvý pohyb a ako pôsobí ten druhý, ak je niečo, čo by ste chceli zdieľať, kde sa to až takto trasie a potom je to uzavreté. To, čo vám teraz ukazujem, tak je vlastne sympatikus, takže vlastne taká aktivácia a parasympatikus uvoľnenie. Dnes so zdrojmi a s tou témou, ktorá je veľmi celistvá a naozaj, že mohla by som tu hovoriť veľa hodín o nej, tak pracujeme práve kvôli tomu, že v tých momentoch, kedy my sme v tej aktivácii a je toho veľa, tak ten náš nervový systém potrebuje, aby sme znova akoby zazdrojovali, aby sme dostali to naše telo do bezpečia a potom vlastne akýkoľvek náboj z toho, čo prichádza, ten stres sa môže uvoľniť. Ja by som vás teda poprosila, keď teraz tak viacej zazumujeme na tie zdroje a chcem povedať, že ak by ste mali akúkoľvek otázku, tak mi kľudne napíšte do chatu a ja sa k nej vrátim. Mám aj chat otvorený, takže keby čo, tak ju vidím. Tým, že sme ľudia, ktorí vnímajú viacerými zmyslami, tak budeme vlastne tie zmysly dneska používať a budeme ich troška rozširovať. Ale v prvom rade pri akejkoľvek somatickej práci je veľmi dôležité, aby sme urobili dve veci. A to prvé je, aby sme navnímali náš set, ako sedíme a či sa nám sedí dobre. Tí, ktorí už predtým možno boli aj na evente Take Self-Care, tak touto časťou prešli. Tí, ktorí neboli, možno je to niečo nové. Ale rada by som vás pozvala k tomu, že skúste navnímať, ako sedíte na stoličke alebo na gauči, aké to je pre vás. Skúste navnímať, či dokážete položiť nohy na zem a či tými chodidlami, keď tak pošúchate po tej zemi, či môžete vlastne cítiť, či je hladká, alebo možno má nejakú štruktúru, ak je tam nejaký koberec, ale že či naozaj vieme tie nohy položiť. Ale ak sedíte na zemi, tak skúste možno práve rukami sa dotknúť zeme a navnímať tú zem pod nohami, či je to koberec, alebo je to naopak nejaká podlaha. Takže môžeme pracovať s viacerými variantami. Čo je dôležité, že chcem do toho zapojiť troška dotyk a ten dotyk sa môže diať cez ruky alebo sa môže diať cez nohy. Takže skúsme začať tým dotykom. A keď sa dotýkame, či už nohami alebo rukami, tak okrem tej štruktúry môžeme navnímať aj teplotu. Môžeme navnímať aj to, či je tá zem alebo koberec teplá alebo studená, prípadne je možno nejaká taká neutrálna. Tak skúste iba navnímať, aké to je, keď tým dotykom môžeme tieto informácie získať. Zároveň, či už teda sedíte na zemi, alebo sedíte na stoličke, alebo gauči, tak skúste sa tak zamerať na tú oblasť vašej chrbtice. Ak náhodou máte za sebou niečo, čo sa môžete oprieť, tak to iba tak akoby umocňuje to vnímanie chrbtice a chrbtica je ďalší z takých elementov, ktoré nás uzemňujú, ktoré vlastne pracujú s tým našim vnemom, kde práve sme. Ak sedíte a opierku nemáte, môžete použiť opäť vašu ruku a iba ju jemne dať vlastne na tú oblasť chrbtice, na nejaký taký bod a tým si vlastne tú chrbticu zvedomíte. Veľa nám pomáhajú práve pri tom uzemnení nohy, pretože práve nimi vnímame celý čas zem. A ak ich máme naozaj, že mimo topánok, tak ešte viacej môžeme vnímať zem. No zároveň pomáha nám presne aj tá chrbtica. Pretože akokoľvek sedíme, či sedíme na zemi, alebo sedíme na stoličke, tak nejakým úhlom vlastne dopada na stoličku a pod tou stoličkou je zem. Takže môžeme si ako keby že navnímať aj toto spojenie
Že aké to je, že tým uhlom vlastne padá na stoličku a zo stoličky vlastne pod tým už máme podlahu, možno nejaké poschodia a samotnú zem. Skúste si to tak navnímať, či je toto pre vás možné. Kľudne sa môžete zhlboka nadýchnúť a vydýchnuť ústami. A tým výdychom iba môžete vnímať, ako telo viac dosadlo. A ak sa vám ten nádych a výdych páčil, tak ľudne si doprajte ešte jeden, veľmi, veľmi hlboký a pomalý. A výdych ústami. A ako vydychujeme, môžeme cítiť, ako nám možno jemne padli ramená, ako náš zadok možno sa tak viacej uvelebil v stoličke alebo na tej zemi. Ako možno práve aj tie ruky, ktoré môžeme mať na operadle alebo na svojich nohách či tej zemi, tak mohli tak viacej dosadnúť. Ak cítite, že by ste potrebovali ešte jeden nádych a výdych, tak pozývam vás k nemu. A výdych ústami so zvukom nám hlavne pomáha v tom, že stimulujeme krk a stimulujeme aj vagus nerv, takže tým zvukom vytvárame nejakú rezonanciu. Už máte pocit, že ten sed je v poriadku, že naozaj sa cítite na jednej strane príjemne, že vás možno nič neomína, netlačí. Ak by to tak bolo, tak ľudne si dajte vankúš, čokoľvek, alebo zo stoličky prejdite na zem, alebo zo zeme na stoličku. A zároveň, že cítite ten kontakt s tou stoličkou, a že cítite tie nohy, ruky, možno operadlo. Sú také dve kľúčové veci, k ktorým sa chceme dostať, takže to príjemné, aby nás nič neomínalo a nerušilo. A zároveň je to také ukotvenie na tej stoličke, ktorá nám pomáha vlastne sa dostať do toho tu a teraz, že vnímať všetko, čo sa deje tu. My z tohto vnímania prejdeme do ďalšej časti, ktorá je tá orientácia v priestore. A tou orientáciou začneme veľmi jemne hýbať krkom do jednej a druhej strany. Takže prejdeme naozaj pomaly a jemne a čokoľvek vidíte, iba to skúste tak poňať. Vidím pohár, tak si tak v duchu povedzte pohár. A to možno vidím ja skriňu, tak si poviem skriňa. Ja zabúdam na ten svoj dých a jemne sa pozerám po tej miestnosti a ako sa pozerám, tak už teraz môžem začať sa tak rozliadať možno po niečom, čo sa mi v tej miestnosti páči. Čo má aspoň o trošku nejakú takú príjemnú konotáciu pre mňa, že je to niečo, čo keď sa na to pozriem, tak mi to možno niečo pripomína, možno je to moje obľúbenej farby, možno je to obľúbená kniha, možno je to obrázok s nejakou situáciou, ktorú som si dala zarámovať. A tou hlavou vlastne pokračujeme aj do druhej strany a možno aj navnímame, kde v priestore je okno, kde v priestore sú dvere. To sú tiež dôležité elementy pre nervový systém, aby vlastne cítil, že má možnosť kedykoľvek odísť a je to vlastne dohľadné. Má možnosť vidieť svetlo, ktoré ešte presvítá z okna. A veľmi zase pomaly sa môžeme vrátiť do toho stredového bodu. A z toho stredového vlastne sa pozrime aj hore. A opäť možno je tam lampa, možno je tam obraz. A môžeme sa vrátiť, ak je to príjemné, tak jemne aj dole a vnímať nohy, podlahu. Nie každý má ten pohľad rád dole, je to úplne v pohode, ak dole nepôjdeme tým pohľadom.
Skúste navnímať, aké to je, keď sme sa troška zorientovali. A to je pre nervový systém veľmi dôležité, pretože vidíme, kde sme, aké máme možnosti, čo je okolo nás. A tým, že chcem, aby tento event bol najviac praktický, tak s prvým zdrojom, s ktorým dnes budeme pracovať, je práve ten externý zdroj, niečo, čo môžeme vidieť okolo seba a jemne je to také pre nás príjemné. Alebo možno aj veľmi príjemné, ale ak náhodou by niekto mal problém s tým nájsť niečo, čo je na oko príjemné alebo má to rád, preto hovorím, že stačí aj iba tak jemne, aby to bolo príjemné, že sa nám spája možno s niečím, alebo keď sa na to pozrieme, tak môžeme vlastne navnímať takéto uvoľnenie, bezpečie alebo fascináciu niečím. A tu vlastne by som od vás potrebovala takú spoluprácu a odozvu. Dajte si kľudne toľko času, koľko potrebujete. A skúste mi potom napísať, že ktorá vec v tom priestore pre vás je taká príjemná, možno pekná a spája sa vám s nejakým pekným momentom. A skúste mi to napísať do chatu, aby som vedela potom s tým pracovať. Ja si tiež niečo nájdem, aby som možno aj vám pomohla, ako s tým pracovať. Keď sa pozriem tu pred seba, tak tu mám obraz, na ktorom je print kamziku a čo sa mi najviac páči je, že je tam západ slnka a veľmi mám rada také žltkasté farby, zelenú. A, takže keď sa na to pozriem, tak je mi to príjemné sa na ňo pozerať. Takže kľudne, keď vy si nájdete niečo, čo je také príjemné, tak mi to iba napíšte do chatu. Takže prasiatko, kde hádžeme 1 a 2 eurovky po celý rok na dovolenku. To má aj taký veľký benefit potom, keď ho otvoríte. Takže skúste to prasiatko si možno tak položiť alebo vnímať, ak odtiaľ, kde sedíte, ho môžete vidieť, tak je to OK. Ale skúsme s tým pracovať tak, aby ste sa nemuseli úplne otáčať dozadu a dať si ho bližšie, aby sme vedeli s týmto predmetom takto robiť. Keby som si možno ja mala ešte vybrať nejaký iný predmet, tak sa rozliadnem a je to opäť, že okno, mám rada svetelnosť, mám rada slnko, dnes je pekné počasie, takže dávam vám iba takú nejakú miernu inšpiráciu, akým smerom sa môžeme pozrieť. Malý obrázok Gianna Miro, ktorý som si kúpila, keď som bola v jeho galérii. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že som aj správne vyslovila názov autora. Ďakujem krásne. A je úplne v poriadku, ak niekto nebude chcieť s tým pracovať alebo zdieľať a možno bude iba pozorovať, ako budeme pracovať s tými zdrojmi, ktoré sú tu už napísané. Takže dám ešte takú malinkú chvíľku na zapojenie sa a potom by sme prešli ďalej. A doplnila by som, že dnes budeme teda pracovať na jednej strane s externým zdrojom, ktorý je von. A ja vám potom aj priblížim, aké ešte externé zdroje existujú. A v tej druhej polovici budeme pracovať s interným zdrojom. A na konci vlastne sa opäť dostaneme k takému vysvetleniu v rámci našej nervovej sústavy a akým spôsobom vlastne tieto zdroje nám pomáhajú. Takže máme tu Adela rastliny ako symbol života. Ďakujem veľmi pekne. Od Evy Suncatcher, ktorý mám poviešený nad stolem a když zasvíti slunce po pokoji, mám všude douhy. Krásne. Tak to mám aj ja, to máme aj my v spálni. Ešte keď sa ráno zobudzam, tak vidím dúhy a je to veľmi pekné. Ospravedlňujem sa, ak som náhodou niečo čítala zle po česky, snažila som sa to plynule prečítať, ale teda ja nie som rodená Češka. Dobre.
Takže keby ešte chcel niekto doplniť, môže. A poďme teda pracovať s tými zdrojmi, ktoré máte pred sebou. Ako som povedala, je lepšie ich mať tak, aby sme ich videli, buď sa môžete otočiť, alebo si to presunúť k sebe. A nám nejde o to, že pracujeme s niečím pozitívnym, ale ide nám o to, čo to pozitívne vytvára. Takže keď sa zameriate na ten zdroj, ktorý sme si teraz našli, ako sú napríklad tie rastliny, a aký je napríklad ten suncatcher, alebo obrázok, či prasiatko, tak skúste sa na neho zamerať a v prvom takom rade skúste možno navnímať jeho kvality, no akú má farbu, zároveň, že aký je veľký. A ďalšou mojou otázkou je, že čo konkrétne sa vám na ňom páči? Čo je práve to, čo vám tak zobralo ten pohľad, že toto sa mi páči. Možno je to farbou, možno je to práve tým zmyslom toho produktu alebo tej veci alebo tej rastlinky. A skúste pozorovať to, aké to pre vás je, keď sa môžete na ten zmysel alebo tú farbu pozerať. Ak je niečo, čo vám to pripomína, možno práve napríklad tú dovolenku, alebo vám to pripomína, ako tá rastlinka sa mení, ako môže kvitnúť alebo rásť, tak zostaňte s tým, čo vám to pripomína. Možno ste ten predmet od niekoho dostali, možno ste si to sami kúpili. Zostaňte s tým, aké to je, že ste si to mohli zabezpečiť alebo ste to mohli dostať. Alebo môžete vlastne spolutvoriť nejaký zážitok tým, že to prasiatka tým mince hádžete. Ak to bude chcieť, tak ľudne napíšte, že čo konkrétne sa vám teda na tom zdroji páči, aké to pre vás je, si tak spomenúť na to a vnímať možno tú dovolenku, možno ten rast, život. Alebo tú dúhu, ktorá vlastne v tých svetelných, krásnych slnečných dňoch môže zdobiť tú izbu. Budem pracovať aj s tým mojim obrazom a môžete sa inšpirovať potom tými vašimi zdrojmi. Ale keď sa ja teraz pozerám na ten print toho kamzika, tak vidím teda tú žltú, ktorú mám od detstva veľmi rada. A zároveň vidím západ. A je to také, že ukončenie dňa, ale zároveň začiatok ďalšieho. A zrejme to je to, čo sa mi najviac páči. Je to taký život samotný, že vlastne po západe prichádza východ a že si môžeme oddychnúť. A pritom, ako hovorím o tom oddychu, tak môžeme aj nadviazať na to, um, čo pre mňa ten oddych znamená, ako vyzerá, keď ja oddychujem. Že kľudne môžete aj vy napísať ten taký benefit toho vášho zdroja a zároveň sa tak viacej do toho zahlbiť. Je možno niečo, čo vám ten benefit prináša v rámci nejakého zvuku, keď ho môžete zažiť. Je nejaký zvuk spojený s tým, že napríklad mám možnosť ísť na tú dovolenku
možno nejaká kvalita práve toho obrazu, čo môžem vidieť, keď vidím ten život, keď vidím ten rast, či mi to môže zrkadliť. A skúste vnímať a pozorovať. Možno pozorovať aj to, ako zdobí ten konkrétny zdroj vašu izbu, či prináša nejaké farby, svetlo. A ako náhle vnímate nejaký ten benefit a možno ho tak vieme rozšíriť do nejakého obrazu, do nejakého významu, čo pre vás znamená ten konkrétny zdroj. A skúste si ho pomenovať a možno ho vysloviť tak pre seba, možno vo vašej mysli. Existuje nejaký pohyb, ktorý sa vám spája s tým zdrojom. Pre mňa napríklad práve mi prišiel taký pohyb, že takto. Akoby to bol taký ten pohyb hore a dole, takže západ dole, otvorenie a zatvorenie. Čo je pre vás také, čo sa vám spája. A teraz skúste z toho, ako ho pozorujeme a ako vnímame tie jeho kvality, sa vrátiť späť do toho, ako sa teraz cítite vo vnútri. Možno, či je nejaký taký bod, ktorý je trocha iný, aký je teraz váš dých, ako sa cítia vaše nohy, možno vaše plecia, aké je to znova sa vlastne pozrieť na ten predmet, možno sa tak zhlboka nadýchnúť a potom vydýchnuť. Ak je čokoľvek, čo by ste chceli zazdieľať z toho vnímania, tak kľudne napíšte a skúste sa aj sústrediť na to, aké je vlastne sa pozerať na ten predmet, potom jemne vlastne prísť do toho vnemu a potom sa opäť pozrieť na predmet, či je pre nás jednoduché skôr interagovať s tým priestorom a pozerať sa von, alebo je pre nás jednoduchšie, alebo sme naučení vždy sa pozerať dnu, ako sa cítime pri tom, keď vlastne sme v nejakom prostredí. A to akoby treťou časťou je, že skúsme sa pozrieť na ten predmet a vnímať, že ho vidíme a zároveň môžeme vnímať nejaký vnem na tele. A možno ten náš dých, nejaké miesto, ktoré je momentálne také príjemné.
A keď bude teda ktokoľvek chcieť, môžete mi napísať, či to bolo možno pre vás jednoduché sa práve pozerať von alebo dnu, prípadne či ste pocítili nejakú zmenu pri tom, ako sme vnímali ten zdroj, ktorý ste si vytipovali, ten externý okolo. A ja vám k tomu poviem, prečo som vlastne začala s takýmto externým zdrojom, ktorý vieme nájsť z miestnosti. Vybrala som ho hlavne kvôli tomu, že každý deň možno vchádzame do nejakej miestnosti a každý deň interagujeme možno v svojej rodine alebo v práci a nie vždy sa možno cítime komfortne. Ako náhle vlastne nachádzame v priestore niečo, čo sa nám aspoň trochu páči a začíname rozširovať kvality toho, čo konkrétne sa nám na ňom páči, a nezostávame iba v tom kognitívnom, a my sme začali kognitívnym, aké má farby, aký vlastne má pre nás význam, čo nám možno pripomína. A potom sme vstúpili dovnútra, do toho pocitového, tak môžeme vnímať, že naše telo sa bude jemne meniť. A my dnes nemáme dlhší čas a nemáme takú vedenú hodinu, kde by som s niekým konkrétne rozvíjala ten zdroj a môžeme si možno na budúce taký priestor vytvoriť. Ale ide hlavne o to, že my vlastne si vytvárame v priestore takú kotvu, nejaký bod, na ktorý sa vieme zamerať a čokoľvek sa deje a vieme sa proste na ňo pozrieť, navnímavať tie kvality, tak naše telo to cíti, naše telo to vníma, pretože akokoľvek interagujeme s prostredím, tak 80% toho, čo zažíva telo, ide do nášho mozgu a iba 20% z mozgu do nášho tela. A s tým vlastne operujeme každý deň. Tieto zdroje, také maličké barličky, nám pomáhajú, aby sme vlastne dokázali na jednej strane regulovať náš nervový systém, a zároveň vytvoriť nejaké uvoľnenie a taký ten oporný bod v situáciách. Prečo to robíme? Pretože ak sme v tom napätí, tak vytvárame ten taký protipol. A je to ako keď vlastne sa nám vybije telefón a potrebujeme ho nabiť, aby znova mal tú baterku na to, aby sme ho mohli používať. Takže teraz sme pracovali s takým externým zdrojom a rada by som vás pozvala k takému internému zdroju, ale kľudne aj počkám, ak by bol nejaký feedback alebo čokoľvek, čo ste pri tom vašom zdroji mohli vnímať alebo sa možno zmenilo, a prípadne nejakú kvalitu, ktorú by ste chceli pomenovať. Takže kľudne vám dám na to priestor. A my v rámci tých externých zdrojov môžeme použiť rôzne situácie, kedy sme sa cítili silne. Záleží od toho, že na čom pracujeme a čo chceme docieliť. Napríklad situáciu, kedy vlastne napríklad sme sa cítili príjemne a uvoľnenie, čo nás potešilo, alebo nejakú našu kvalitu. Takže sú to rôzne veci, s ktorými vieme pracovať ako s externými. Čo je ešte dôležité, že okrem toho, že my sa na to pozeráme, tak to môžeme vnímať naozaj aj tým, že sa toho predmetu chytíme, že vlastne sa ho počas toho dotýkame. Veľa speakerov používa pri rozhovore nejakú takú barličku, pero, ktoré drží. A vlastne to pero vytvára pre neho tiež zdroj, ktorý môže stlačiť, ktorý má v ruke a ani si to neuvedomujeme, ale naozaj veľa ľudí používa takéto barličky a zdroje. Keď budeme hovoriť ale o internej, s ktorými napríklad pracujeme so športovcami, keď športovec potrebuje urobiť nejaký výkon, alebo sú to, ja neviem, že hokejisti, ktorí chcú dať gól, ale príde nejaké jemné zaváhanie, tak tam veľmi pracujeme s tým interným, čo znamená, že buď nejaký pohyb, alebo je to nejaká časť tela a my sa dnes zameráme práve na časť tela, pretože toto nie je vedená session, aby sme vlastne našli ten správny pohyb. A bola by som rada, keby tak ako sedíte, môžete možno navnímať a ja vás pozvem k tomu súčasti nášho tela, ktoré sú vo všeobecnosti príjemné, ak náhodou sme nemali nejaký úraz v tej oblasti nášho tela. A taká tá neutrálna zóna sú napríklad tie naše nohy, ale myslím chodidlá. Alebo neutrálnou zónou sú naše dlane, ale samozrejme, ak nedošlo k nejakému úrazu, alebo napríklad špička nášho nosa.
Takže skúste a možno si tak nájsť to svoje miesto a skúste mi aj napísať, ktoré ste si možno vybrali a budeme pracovať s ním. Luzka si vybrala špičku nosa. Uvidíte vy, čo vás bude volať tak viac. Ja pôjdem teda tiež so špičkou nosa. Možno niekoho budú lákať práve tie nohy alebo ruky. A kebyže pracujeme so špičkou nosa, tak môžeme s touto časťou pracovať tak, že skúste sa opäť najprv navnímať, ako sedíte na stoličke, čo je ten taký prvý oporný bod. Opäť sa jemne rozhliadnúť, aby sme opäť sa tak ukotvili v priestore. A skúsime veľmi pomaly a hlboko dýchať nosom. A pri výdychu budeme tiež používať nos a vnímajte, čo to robí s tou špičkou nosa. Či možno cíti možno nejaké jemné vibrovanie alebo proste taký dotyk toho dychu. Možno či cíti teplo. Ste si vybrali špičku nosa, tak môžete aj tak navnímať, prečo to tak je, že čo je také možno príjemné, neutrálne na tej časti. Čo vlastne ten nos samotný dokáže. Na jednej strane vníma rôzne vône, dokáže rozlíšiť, čo je dobré a čo je zlé. Takže skúste s tou špičkou zostať. Prípadne ju môžete tak akoby podporiť nejakým dotykom, napríklad jedným prstom. A vnímať, aké to je, keď sa vlastne tým jedným prstom máte možnosť dotýkať toho nosa. Môžeme vytvoriť akoby taký jemný potlak a potom zase uvoľnenie. Znova môžeme taký potlak a uvoľnenie. No, skúste vnímať, že keď držíte ten prst na tom nose, či možno cítite viac teplo, alebo cítite chlad. Keď je to možno sa pohnúť do strany a vnímať, že si ho takto podporujete, že držíte tam ten prst. Aká je kvalita toho nosa. Čo je vlastne to, čo je na ňom príjemné. A potom prst pustíte a skúste vnímať ten nos teraz. Keď tam vznikol taký možno jemný potlak, niečo, čo ten nos držalo a teraz to už nedrží. Majte, či tam možno dochádza k nejakému uvoľneniu. A aké je to sústrediť sa na túto oblasť. Čo som vás pozvala do vnímania interného zdroja a teda časti nášho tela, tak je to kvôli tomu, pretože zväčša sa zaoberáme alebo vnímame tie časti nášho tela, ktoré sú nepríjemné, ktoré sú stiahnuté, ktoré sa ozývajú nepríjemnými vnemami, ako je možno nejaký tlak. A veľmi málo si všímame tie, ktoré sú pre nás príjemné. Ako napríklad teda možno tie chodidlá, ruky, špička nosa, alebo možno taká nejaká oblasť, čo pre nás konkrétne býva zväčša príjemná.
A prečo som to do tohto procesu pozvala, tak vlastne aj s klientmi pracujeme na tom, aby sme vnímali celé telo ako také a keď sa v našom tele deje nejaké napätie, tak vždy je nejaká oblasť, ktorá to napätie necíti a na ktorú keď sa zameráme, tak taktiež dokážeme nášmu telu vytvoriť určitú mieru uvoľnenia. Dokážeme mu dať inú možnosť, dokážeme vnímať ako keby nie len nejakú časť a nie len tak odrezanie, ale zároveň vnímať celé telo také, aké je. A to nám pomáha tiež akoby zregulovať to, čo cítime. Takže kedykoľvek budete tiež pociťovať nejaké napätie alebo tlak, skúste iba vnímať, aké to je, možno pozrieť sa niekde inde. Nejde o to odchádzať od nepríjemných pocitov, to vôbec nie. A my sme tu dnes na to, aby sme otvorili tému zdrojov a práve preto som vám dnes chcela ukázať, že aké možno typy zdrojov existujú a s ktorými môžete pracovať a môžete sa na nich sústrediť. A zároveň je to taký tool, ktorý môžete skúšať aj po tomto stretnutí, že kedykoľvek budete mať potrebu, tak iba vnímať, aké to je sa teraz zamerať na tie nohy a nemusíme pociťovať žiadny nepríjemný pocit. Ide iba o to, aby sme vlastne zazdrojovali ten systém niečím príjemným. Ak dlhodobo vlastne zotrvávame v tom napätí a nedávame tú šancu nášmu telu vnímať, že je tu niečo príjemné, je tu niečo bezpečné, tak potom sa aj to telo prejavuje. Keďže s nami celý čas komunikuje a celý čas počúva to, čo mu dávame, aký priestor mu ponúkame, tak potom v rámci toho máme určité prejavy. Takže téma zdrojov je rozsiahla a so zdrojmi by sme naozaj mohli pracovať dlho a rozširovať ich. Je naozaj dobré možno takto doma navnímať, čo ten zdroj pre vás znamená. Možno sa naozaj spýtať pár tých otázok, prečo konkrétne táto vec. Je to tou farbou, čo konkrétne sa mi na tej veci páči, prečo je pre mňa príjemná, aký má pre mňa zmysel. A rozširovať vlastne tie otázky toho, aby sme porozumeli tomu, prečo tá daná vec, čo nám pripomína, aké to bolo vtedy, keď sme to možno dostali, aké to bolo v tej situácii, ktorú nám tá vec pripomína. A neskôr nadviazať na to naše telesné, to naše vnímanie, ako sa cítime a tým dávame vlastne priestor nášmu telu, aby si na chvíľu oddychlo, aby zažilo pocit bezpečia a tomu môžeme dať v rôznych situáciách, v rôznom vnímaní a aktivitách. Ako napríklad včera sme vlastne pracovali s pohybom, s takým jemným, v ktorom sme vlastne balancovali. Možno niekto veľmi rád maluje, niekto naopak chodí rád do prírody. Aké je pre vás vlastne zotrvávať alebo vnímať ten zdroj a zároveň, že ten zdroj môžeme vnímať, aj keď reálne v ňom nie sme. Takže skúste možno si aj túto otázku, čo sa mi páči, čo má možno pre mňa zmysel, čo je pekné, čo je príjemné, nechať ako takú otvorenú otázku do ďalších dní, aby ste našli ten svoj vlastný zdroj, aby ste rozšírili tie svoje zdroje, pretože nevždy nám pomáha jeden zdroj, ak sme v prílišnom napätí, tak vždy potrebujeme vlastne ako keby, že mať zoznam tých zdrojov, s ktorými vieme robiť a vieme ich vnímať. A akúkoľvek budete mať otázku, tak ešte máme poslednú minútku, môžete sa ma pýtať. Zároveň môžete mi napísať, ja určite budem posielať feedbackový dotazník, ale až na konci tohto týždňa. A zároveň vás chcem aj pozvať, toto nebol jediný deň v rámci Rande so sebou Week, zajtra nás čaká téma hraníc, ktorá je ešte stále témou so mnou. A potom vo štvrtok vlastne prejdeme do tanečno-pohybového workshopu, kde vlastne budeme hľadať ten príjemný pocit a ten zdroj v tele práve tým pohybom, aby sme nešli na úkor, ale aby sme išli vlastne do momentu, ktorý je nám príjemný. Bude to blok vedený Zuzkou. V sobotu sa budeme venovať somatickej joge na stoličke.
do ktorej tiež dostaneme také intro, prečo sa nám niekedy nechce, naopak niekedy chce a aké to je vlastne zažiť jogu na stoličke, ktorú si môžeme spraviť niekedy v pohodlí domova alebo v práci. A posledný deň sa budeme venovať príprave čaju matcha. Bude to taký krátky rituál s výtkom, v ktorom sa zameriame práve na naše vnemy pri tej príprave, pretože aj tým dávame nášmu telu stimul spomaliť, vnímať a uvoľniť sa. Takže ďakujem vám veľmi pekne za tento deň, za to, že ste si vyhradili túto hodinku a verím, že nejaká časť z dnešného bloku bola možno potvrdením alebo niečo novým, alebo že prišlo niečo, čo si odnášate a skúste si položiť otázku, ako na to nezabudnem. Pretože zväčša, keď niečo zažívame a potom odchádzame, tak môže sa stať, že na tie veci veľmi ľahko zabudneme, ale ak vlastne si skúsime položiť, ako na to nezabudnem, čo preto potrebujem urobiť, a každý má na to svoju vlastnú odpoveď, tak to je tá cesta, ako viete na tom pracovať. Takže verím, že si ešte užijete tento týždeň, prípadne, že si možno toto video alebo to predošlé pustíte, možno si zopakujete nejaký moment, ktorý vám vypadol a že si vytvoríte taký priestor, ako sa môžete o seba starať počas týždňa alebo mesiaca, ako si môžete odkrojiť aspoň malou lyžičkou čas pre seba. Pretože nie je to o tom zjesť celý koláč, pretože ak by sme ho mali jesť každý deň, tak sa ho nasytíme a niekedy to nie je možné znova si ho dať. Ale ako náhle budeme pristúpať v tých malých lyžičkách a budeme vlastne pracovať s malinkými bodmi, ktoré nám môžu pomôcť, nejakými túlmi, alebo situáciami, alebo možno tým zdrojom, tak dokážeme vlastne vytvoriť pre seba oveľa väčšiu hodnotu. Takže ďakujem veľmi pekne, a majte teda pekný večer a budem sa teda tešiť na akúkoľvek správu, ktorú od vás dostanem a možno s niektorými sa vidíme zajtra. Takže majte krásny deň a krásne budúce rande so sebou.